Nemám rád hry s historickým pozadím, pretože neexistuje možnosť, ako históriu zobraziť pravdivo a autenticky. Túto vetu by si nikdy sám nepovedal. A keď niečo neexistuje, nedá sa o tom hovoriť, písať ani hrať. Ale tak toto je akademická debata. Budem spokojný, keď sa nenechá prinútiť k plodeniu pochybných detí. Ale nakoniec som ju akceptoval. Svetoznámy fyzik Albert Einstein, autor nehodných a neznámych synov, napísal som o tom báseň. Ale o tom to nie. Osobné sebahodnotenie podporené vnímaním dominantného otca a uplačenej matky. Prenesenie vplyvu submisivity do zrkadlenia v podvedomí. Ty krivdíš nám všetkým. Ale on vás miluje. Ako kto? Ako otec, ktorý dokáže milovať svojich synov. Ale to nedokáže. Dokazuje už roky niečo celkom iné. Ticho noči, moje zlato spáva a za hlavou od bisera grana to sa mali Sičany slavují. Vo všetkých inerciálnych sústavách platia rovnaké fyzikálne zákony. Neexistuje žiadna absolútna význačná sústava. Preto nemožno žiadnymi fyzikálnymi pokusmi uskutočňovanými vo vnútri sústavy zistiť, či je táto sústava vzhľadom na inú sústavu v pokoji, alebo sa pohybuje rovnomerne priamočiaro. Tak niekedy listujem v tvojich listoch z rokov, keď si sa ešte o mňa uchádzal. Lumpík, Miláčik, Matička, Aniel. V novinách vtedy písali, že som bol k ženám nežný len vtedy, keď boli odo mňa veľmi ďaleko. Áno, a keď si bol blízko, tak si písal memoranda.